Prý býval svět jak z růže květ či háj. Prý žádná zlost a lásky dost, jo. Tak musím to najít. Dneska už taky den. Sudružky a sudrovia, na prahu nového roka 1989 vás všetkých srdečne pozdravujem v mene našich najvyšších politických a štátnych orgánov i v mene svojho. Želám vám a vašim rodinám, aby ste tento rok prežili v zdraví a pohode, aby sa vám darilo v práci a osobnom živote. V celého srdca zdravíme pracovných sovietských ľudí. Now